Dobré ráno, priatelia, je 10. decembra, streda 10. decembra roku 2025. Meniny má Radúza, my sa obzrieme do histórie. V roku 1866 sa narodil v Ružomberku lekár, spisovateľ a prekladateľ Dušan Makovický, známy ako osobný lekár veľkého ruského spisovateľa Leva Nikolajeviča Tolstého a šíriteľ jeho duchovného odkazu. Jeho najznámejším dielom sú Jasnopolianske zápisky. V roku 1869 sa v Okrúhlom narodil bankár Michal Bosák, ktorý po odchode do Spojených štátov amerických pracoval najprv ako baník, potom obchodník s vínom, neskôr založil banku First National Bank a prezident tejto banky sa v roku 1907 ako prezident podpísal na americkú $10. Bola jedným zo signatárov Pittsburghskej dohody. V roku 1928 sa narodil v závažnej porube básnik a prekladateľ Milan Rúfus. Jeho básne v sebe nesú nezanedbateľný duchovný a morálny etický odkaz, zbavený prázdneho moralizovania či pátosu. Debutoval zbierkou Až dozrieme, medzi jeho ďalšie zbierky patria Chlapec, Zvony, Stôl chudobných, Kolíska, Chlapec maľuje dúhu, Jednoduchá až po korienky vlasov, Čakanka, Básnik a čas alebo Vernosť. No a v roku 1999 sa začalo naše trápenie. Slovenská republika spolu s ďalšími kandidátskymi krajinami dostala na Helsinskom samite EÚ pozvánku na začatie rokovaní o vstupe do Európskej únie. Poďme k dnešnému dňu. Už od týchto chvíľ by mal rokovať parlament, zasadá vláda od 10:00. Čaká sa, či v Národnej rade umožnia odvolávanie ministrov. V Bratislave bude pochod za ľudské práva o 17:00. Možno sa zúčastní aj Fero Joke, lebo však je ľudské právo ošahávať chlapov v rozkroku. V Lvove rokujú ministri pre európske záležitosti. Lavrov má v Moskve prejav o zahraničnej politike a americký FED rozhodne o znížení úrokových sadzieb. Robert Fico sa stretol s prezidentom Azerbajdžanu Alijevom. Rokovali najmä o energetike. Azerbajdžan je podľa Fica dôležitým partnerom pri diverzifikácii zdrojov plynu a jeho prepravných trás. Táto úloha je ešte dôležitejšia v kontexte tzv. Repower, ktorého cieľom je zastavenie dovozu ruského plynu do Európskej únie do konca roka 2027, vyplýva zo stanoviska úradu vlády. Ale aj iné budeme mať z toho výhody, len neviem, či je to práve výhoda morálna. Azerbajdžan má záujem o slovenské mínomety AM-120. Ak má Arménsko obavy, radi predáme zbranie aj im, povedal Robert Kaliňák. Ak by si Azerbajdžan skutočne objednal ohlásených 90 kusov, išlo by o najväčší vývoz slovenských štátnych zbrojoviek od nákupu 16 húfnic Zuzana Ukrajinou. Matúš Šutaj Eštok sa odvolá proti verdiktu súdu, ktorý zamietol jeho návrh na zrušenie rozsudku za to, že si nekontroloval elektronickú schránku. Verdikt pre ministra vnútra znamená, že musí policajtom okolo Čurilu zaplatiť odškodnenie. Nič iné som ani neočakával v tomto prípade, pretože o tomto odvolaní rozhodoval opäť ten istý sudca, povedal predseda Hlasu a dodal, že tak rozhodoval asi aj po zladení s právnym zástupcom Čurilovcov Petrom Kubinským. Ministerstvo vnútra musí zaplatiť aj ďalšiu pokutu, konkrétne 70 000 eur za nezákonné preradenie policajtov. Pokutu potvrdila predsedníčka úradu, už teraz zrušeného, úradu na ochranu oznamovateľov Zuzana Dlugošová. Voči rozhodnutiu môže ministerstvo podať žalobu na správny súd. Bývalých vyšetrovateľov a operatívcov NAKY okolo Čurilu preradil v lani v auguste vtedajší policajný prezident Solák na okresné riaditeľstva bez toho, aby sa obrátil na úrad, hoci policajti vraj mali status chránených oznamovateľov. Koalícia odhlasovala zrušenie úradu na ochranu oznamovateľov. Za hlasovalo 78 poslancov. Zástupcovia nadácie Zastavme korupciu začali na balkóne po hlasovaní pískať na píšťalkách a poslanci opozície búchať po stolíkoch a kričali hamba. Koalícia sa zdvihla a z pléna odišla. Hlasovaniu predchádzalo predčasné ukončenie rozpravy v druhom aj treťom čítaní. Peter Pellegrini tvrdí, že o zákone o oznamovateľoch rozhodne v zákonnej lehote. Keď sa oboznámi s jeho obsahom, cez víkend naznačil, že ho bude vetovať. Kritizoval zrýchlené konanie aj to, že vláda o rušení úradu rozhodovala mimoriadne v sobotu. Za zrušenie súčasného úradu na ochranu oznamovateľov, zopakujem, hlasovalo 78 poslancov. Maroš Žilinka odvolal žilinského krajského prokurátora Tomáša Baloga, ktorý obvinil generálneho prokurátora zo zasahovania do 2 prípadov, v ktorých sú obvinení blízki ľudia Roberta Fica. Žilinka to odmieta, odvolanie Baloga odporúčila aj Rada prokurátorov. Balog minulý týždeň tvrdil, že ho nemožno odvolať, lebo používa ochranu chráneného oznamovateľa. Generálna prokuratúra tvrdí, že Žilinka ešte pred rozhodnutím o odvolaní oslovil úrad na ochranu oznamovateľov v záujme overiť, či sa krajský prokurátor obrátil na úrad a aký právny status mu prináleží. Keďže ide o rozhodnutie vo veci služobného pomeru prokurátora, bližšie informácie generálna prokuratúra neposkytne.
Pri železničnej stanici Liptovský Hrádok sa takmer zrazili rýchlik a nákladný vlak. Išli oproti sebe, zastavili približne 20 až 30 metrov od seba. K zrážke nedošlo, povedala hovorkyňa ŽSR Petra Lániková. Vlaky pri Liptovskom Hrádku išli zníženou rýchlosťou pre výluku v tomto úseku, premávajú po jednej koľaji. Express s cestujúcimi brzdil pred stanicou a nákladný vlak dostal pokyn, aby šiel pomaly. V úseku je pre rekonštrukčné práce vypnuté zabezpečovacie zariadenie. A poďme tuto k našim českým susedom. Českí študenti protestovali proti tomu, aby motoristi viedli Enviro Resort. Ministerstvo by malo dočasne riadiť teda niekto z motoristov, Petr Marcinka a neskôr kontroverzný Filip Turek, ktorého prezident Petr Pavel odmietol vymenovať za ministra zahraničia. Stovky študentov stredných a vysokých škôl, takže možno 200, sa zišli na námestí Jána Palacha pred budovou Filozofickej fakulty Karlovej univerzity. Akciu organizovala iniciatíva Univerzity za klímu, ktorá upozorňuje na koncept klimatickej spravodlivosti. Zneli heslá ako Macinku nechceme, Turka nechceme, či motoristov máme dosť, berú našu budúcnosť. Poďme pozrieť Euromordor. Európska múmia odložila zavedenie systému emisných kvót ETS 2 do roku 2028. Malo sa to zrušiť, podľa mňa. Zhodla sa aj na cieli znížiť do roku 2040 emisie o 90% oproti úrovni z roku 90. Zmeny musia ešte formálne schváliť Európsky parlament a členské štáty. Schválenie návrhov Európskym parlamentom a členskými štátmi EÚ je podľa agentúry Reuters obvykle formalita. Dohoda nadobudne platnosť 20 dní po jej uverejnení v úradnom vesníku. Komisia potom bude každé 2 roky hodnotiť pokrok s prihliadnutím na najnovšie vedecké údaje, technologický vývoj a medzinárodnú konkurencieschopnosť EÚ. Šéfka zahraničnej politiky Európskej múmie Kaja Kallasová v Európskom parlamente reagovala na výhrady Spojených štátov, ktoré nedávno v strategickom dokumente kritizovali niektoré politiky EÚ. Táto kritika je podľa Kallasovej neopodstatnená a mala by smerovať inám, najmä na Rusko, kde sú podľa jej slov zakázaná politická opozícia, slobodné médiá aj samotná platforma X. Pani Kallasová, zakázaná politická opozícia, slobodné médiá aj niektoré platformy sú zakázané aj na Ukrajine, len tak mimochodom. Európska múmia je samostatnou podstatou slobody. A teraz neviem, či sa mám smiať alebo plakať. Vyhlásila teda Kaja Kallasová pred poslancami. Pripomenula, že v Rusku je potláčanie nesúhlasu súčasťou režimu, kým únia funguje na princípoch demokracie a právneho štátu. Európska únia je podľa jej predsedu, teda Európska únia je podľa predsedu samitu Antonia Koštu veľmi blízko dohode o využití zmrazených ruských aktív na financovanie Ukrajiny v rokoch 26 až 27. Konečné rozhodnutie sa očakáva na samite 18. decembra, pričom Košta naznačil, že rokovanie môžu pokračovať aj ďalšie dni, kým sa medzi členskými štátmi nedosiahne konsenzus. Plán počíta s využitím približne 210 miliárd eur. Európska komisia navrhuje výmenu aktív za spoločné dlhopisy EÚ a poskytnutie reparačnej pôžičky Ukrajine do výšky 165 miliárd eur. Hlavnou prekážkou sú záruky požadované Belgickom, ktoré sa obáva možných právnych následkov. Súčasne Európska múmia vyzýva krajiny G7, aby prijali obdobný prístup. Spojené kráľovstvo už vyjadrilo pripravenosť spolupracovať, zatiaľ čo Kanada a Japonsko stále zvažujú svoje možnosti. Európska múmia považuje tento mechanizmus za kľúčový nástroj na udržanie Ukrajiny ako obranného štítu voči Rusku. Do posledného Ukrajinca. Ale konflikty nám horia aj vo svete. Napríklad Južná Kórea odkázala, že ostrovy Tokto v Japonskom mori sú jednoznačne jej. Ide o reakciu na slová japonskej premiérky Sanae Takaichi, ktorá považuje neobývané ostrovčeky za neoddeliteľnú súčasť Japonska. Krajiny sa o územie sporia už od roku 1905. Ide o prvú silnú reakciu Soulu voči Tokiu od júnového nástupu prezidenta Iche Myonga, ktorý sľúbil zlepšenie vzťahov s Japonskom. Neobývané skalné útesy v Japonskom mori s rozlohou asi 18 hektárov ležia 240 km od brehov Južnej Kórey aj Japonska. Okolité vody sú bohaté na ryby a pod morským dnom sú zrejme bohaté zásoby nerastov. No a pohraničný spor medzi Kambodžou a Thajskom sa opäť vyostruje. Z thajsko-kambodžského pohraničia utieklo po obnovení bojov vyše 500 000 ľudí. Ostreľovanie si od nedele vyžiadalo najmenej 11 obetí. Donald Trump mal včera telefonovať so zástupcami oboch krajín. Na thajskej strane sa do úkrytov presunulo viac ako 400 000 ľudí. V 5 kambodžských provinciách sa ich evakuovalo viac ako 100 000. Tohtoročná vlna násilností sa zdvihla po smrti kambodžského vojaka, ktorý zomrel 28. mája na hraniciach po prestrelke s thajskými vojakmi.
No a mier sa podpisoval u Trumpa aj inde a nevyzerá to na mier. Vo východnom Kongu v posledných dňoch opustilo svoje domovy vyše 200,000 ľudí, ktorí utekajú pred stále intenzívnejšími bojmi medzi rebelmi M23 podporovanými Rwandou a konžskou armádou. Donald Trump nedávno viedol mierové rokovania, po ktorých vyhlásil, že jeho administratíva ukončila 30-ročný konflikt. Zdá sa, že neukončila. Kongres zablokuje, to už ideme do Spojených štátov, štvrtinu rozpočtu ministerstva obrany, kým Pentagon neukáže videá z úderov na lode v Karibiku a Tichom oceáne. Ide o reakciu na podozrenia, že americká armáda zabila aj ľudí, ktorí neboli hrozbou. Pete Hegseth cez víkend odmietol povedať, či vydá kompletný záznam vojenskej operácie. Donald Trump povedal, že toto rozhodnutie je na ministrovi. Šéf Pentagonu sa verejne postavil za rozhodnutie zabiť členov posádky, ale uviedol, že to bol admirál Bradley, ktorý vydal rozkaz udrieť na nich druhýkrát. Spojené štáty tvrdia, že útočia na lode pašerákov drog, no doteraz nezverejnili žiadne dôkazy. Z iného súdka, a opäť ostávame v Amerike, súd povolil zverejniť spisy v prípade Epsteinovej spoločničky Ghislaine Maxwellovej, ktorá si odpikáva 20-ročný trest za obchodovanie s maloletými s cieľom sexuálneho zneužívania. Rozhodnutie sa môže týkať 100,000 doteraz nezverejnených dokumentov. O zverejnenie prepisov a dôkazov veľkej poroty v prípade Maxwellová požiadalo ministerstvo spravodlivosti v novembri. Minulý týždeň podobne rozhodol sudca na Floride, keď povolil zverejnenie prepisov týkajúcich sa nedokončeného federálneho vyšetrovania z prelomu storočia. Donald Trump označil Európu za skupinu národov v rozklade. Podľa neho ju vedú slabí ľudia, to vieme dávno, ktorí nezvládajú boj s migráciou a nedokážu ukončiť vojnu na Ukrajine. V rozhovore pre Politico naznačil, že podporí európskych politikov, ktorí zodpovedajú jeho vízii. Trumpova kritika európskeho politického vedenia je jeho doposiaľ najostrejšou kritikou západných demokracií, píše Politico a pripomína, že krajiny ako Nemecko a Francúzsko majú už teraz s Trumpovou vládou veľmi napäté vzťahy. Podľa Financial Times chce Donald Trump dohodu o ukončení bojov na Ukrajine do 25. decembra. Nebol predtým ten termín 17. november, ja sa len pýtam. Volodymyr Zelenský medzičasom informoval, že Američanom zrejme už dnes pošlú plán na ukončenie vojny aktualizovaný po rokovaniach s európskymi partnermi. Ukrajinský prezident predtým potvrdil, že územná otázka zostáva v rokovaniach najťažšou. Axios predtým napísal, že Ukrajinci sa domnievajú, že americký plán zvýhodňuje Moskvu a že Washington tlačí na Zelenského oveľa viac ako na Putina. Jeden ukrajinský činiteľ povedal, že návrh sa z pohľadu Kyjeva zhoršil potom, čo zvláštny americký vyslanec Vitkov a Trumpov zať Kushner s Putinom minulý týždeň v Kremli viedli takmer 5-hodinové rokovanie. Aj Financial Times píšu, že Vitkov s Kushnerom na Zelenského počas tohto telefonátu tlačili a dali mu len niekoľko dní na to, aby odpovedal na návrh, podľa ktorého by Ukrajina uznala územné straty výmenou za bližšie nešpecifikované bezpečnostné záruky zo strany Spojených štátov. Ukrajinský prezident americkým zástupcom povedal, že najprv potrebuje čas na konzultácie s európskymi spojencami. Putin podľa Kremľa nechce obnoviť Sovietsky zväz ani zaútočiť na NATO. Hovorca Dmitrij Peskov označil tvrdenia európskych politikov za úplnú hlúposť. Z ambície obnoviť starý Sovietsky zväz obvinil Putina nemecký ríšsky kancelár Friedrich Merz. Nie je to pravda, reagoval Peskov na Merzové vyjadrenia. Vladimír Putin nechce obnoviť Sovietsky zväz, pretože to ani nie je možné. A sám to opakovane potvrdil, pokračoval. Hovoriť o tom nie je voči našim partnerom úctivé. Zrejme to pán Merz nevie. Nemecký ríšsky kancelár v pondelok takisto povedal, že Európa sa musí brániť proti údajným jasným ruským zámerom napadnúť NATO, ktoré podľa neho stanovujú ruské štátne doktríny. Zelenský naznačil v novom vyjadrení možnosť usporiadania volieb. Tvrdí, že požiada Američanov a Európanov o pomoc s bezpečnosťou a parlament o nevyhnutné zmeny v zákonoch, aby bolo možné hlasovanie aj počas vojny. Na voľby aktuálne opäť tlačil Donald Trump. Volodymyr Zelenský odkázal Trumpovi, že s voľbami nemá problém, ale počas vojny nie sú možné. Donald Trump v rozhovore pre Politico tento týždeň vyzval Ukrajinu, aby vyhlásila nové voľby. Hovoria o demokracii, ale dostávajú sa do bodu, keď to už demokracia nie je, povedal. Na väčšine územia Ukrajiny nútene včera prerušili dodávky elektriky. Energetici opravujú infraštruktúru po pravidelných ruských útokoch. Moskva sa údermi pred zimou a počas nej snaží narušiť morálku ľudí. Predtým zverejnené harmonogramy vypínania elektriky v regiónoch, kde boli uplatňované havarijné odstávky, už teraz neplatia, uviedla spoločnosť Ukroenergo. Rubrika Vojnoví štváči a
Ja sa nestačím čudovať, čo dokážu vypotiť redaktori Aktualít, citujem, ciele Ruska a Spojených štátov začínajú byť nebezpečne podobné. Hrozí, že ak sa nepodrobíme tlaku USA, tak Trump nás predá Putinovi. Ak sa tak už nestalo, existuje jediné radikálne riešenie, a to odstračiť oboch francúzskym jadrovým dážnikom. Keby ste sa aspoň tomu rozumeli, pre Boha. Migranti v Európe. Na súde v anglickom meste Warwick odzneli otrasné detaily prípadu znásilnenia 15-ročného dievčaťa 2 17-ročnými afgánskymi žiadateľmi o azyl. Obaja do Británie podľa Daily Mail pricestovali člnom len niekoľko mesiacov pred útokom. Dievča počas únosu opakovane volalo o pomoc, pričom na nahrávke z bezpečnostnej kamery je zachytená aj okoloidúca žena, ktorá sa pýta, či je dievča v poriadku, no následne nezasiahne. Tak dievča volá o pomoc a ona sa jej opýta, že či je v poriadku. No, kto tu nie je v poriadku? Obžalovaný dievčinu odviedli do odľahlej oblasti parku, kde ju prinútili k sexuálnemu aktu. Po úteku vyčíňanie zdokumentovala na prednú kameru telefónu a pomoc jej poskytol okoloidúci muž, ktorý si ju všimol a odviezol na policajnú stanicu. Zdravotnícke oddelenie skupina US Fortem tvrdí, že viacerí vedci z poradného tímu britskej vlády počas covidovej pandémie porušili pravidlá o konflikte záujmov. Informuje Daily Mail. O, aké prekvapujúce. Podľa ich analýzy 26 členov neuviedlo v registri, že ich výskum financoval farmaceutický investor Wellcome Trust sumou najmenej 210 miliónov libier, z toho asi 175 miliónov v pandemických rokoch 20 až 21. To môže vyvolávať podozrenia z konfliktu záujmov pri rozhodovaní o lockdownoch a vakcinačnej politike. Medzi príjemcami grantov sú napríklad vedci ako Neil Ferguson, Susan Michiová, John Edmunds a ďalší. No a skupina US 14 tvrdí, že verejnosť musí poznať všetky väzby poradcov, ktorí ovplyvňujú rozhodnutie vlády. Právnici niektorých vedcov namietajú, že všetky materiálne relevantné záujmy riadne nahlásili, alebo že pri časti grantov išlo len o podporu mladších kolegov. Wellcome Trust zdôrazňuje, že ide o nezávislú neziskovú organizáciu, ktorá všetky granty a investície zverejňuje a výnosy používa výhradne na financovanie charitatívnej misie. Áno, a my si teraz dáme troška senka. Predpoveď počasia. Alebo vlastne predpoveď počasia. Najprv aktuálne počasie mala v Hurbanove, Bratislave, Kuchyni, ale aj na Sliači, v Prievidzi, Poprade či v Prešove. Slnečno paradoxne na Chopku, inak zamračené, teploty nízke, 4,5 stupňa v Hurbanove, 3 stupne v Gabčíkove, až 6 v Dudinciach a v Nitre, 5,5 stupňa v Trenčine a v Piešťanoch, 5 stupňov v Senici, 4 v Bratislave a v Kuchyni. Sliač má 6 stupňov, ako aj Lučenec, 4 stupne v Martine, 6,5 stupňa v Žiline a v Liesku. Chopok má plus 2,5 stupňa. Poprad 3,5 ako aj Telgard, 6 stupňov v Rožňave, 7 v Kamenici nad Cirochou, 6 v Tisinci, Trebišove a v Košiciach a 5,5 stupňa v Prešove a v Bardejove. A povieme si aj, aké bude aktuálne dnešné počasie. A to počasie bude vyzerať zhruba takto. Je krátke. Prevažne zamračené a hlisto, ojedinele mrholenie. V priebehu dňa na horách a ojedinele aj v nižších polohách zmenšená oblačnosť a bude teplo. Najvyššia denná teplota 4 až 9, pri zmenšenej oblačnosti okolo 11, na horách vo výške 1500 metrov len okolo 8 stupňov Celzia a bez vetrie alebo len slabý vietor. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Nie len s Adrianom, ale aj s kolegom Norbertom Lichtnerom. Dobré ráno. Dobré ráno tebe, poslucháčom a divákom. No, dobré ako dobré, že? Hej. Čo už spravíme? No, nič, začni ty tou správou, ktorej si mi povedal, že padnem na zadok. Ale ak máš nejakú technickú, šupni, lebo niekto sa mi zdá, že mi ťuká na dvere, tak daj nejakú technickú a potom tú správu. Dobre, dáme technickú. Pripomínam poslucháčom, že všetky objednávky, ktoré zaplatíte do 15. decembra roku 2025, budú odoslané ešte pred Vianocami. Čokoľvek potom bude odosielané až po 7. januári, tak prosím vás. A teraz hlavne, ak potrebujete, alebo chcete teda iné veci, než sú knižky, tak si to objednávajte teraz, lebo prvé 2 mesiace tá časť obchodu bude zavretá. Hej, koniec hlásenia. Tak, môžem ísť? Amen. Môžem ísť?
Môžeš, ako niekto asi niečo hľadal, skúšal otvárať dvere, nepodarilo sa. No dobre. Našiel to, čo hľadal. Teraz, čo si čítal, všetky tieto mercoviny, tieto somariny, čo počúvate každý boží deň v mainstreame a ľudia sa s tým zaoberajú, hej, a v roku 2029 budeme nachystaní na veľkú vojnu proti Rusom, alebo 2030. Potom tie reči, že Nemecko si vybuduje najväčšiu armádu, hej, a bude teda brániť Európu pred hnusnými Rusmi. Potom začnú rozprávať o tom, že ideme teda preemptive, hej, že ideme dopredu, myšľahnúť Rusom po papuli, aby nemohli oni nám. Hej. Všetky tieto sračky, ktoré počúvate. Hej. Ja som si pozrel ten rozhovor s tou Ukrajinkou, čo mal Trump pre Politico. A teraz vám prečítam vec, ktorú ak 5 sú 100 000, ktorí teraz počúvate, je vás 100 000. Hej. A ak 5 viete, o čom je reč, tak je veľa. Ani ja som včera nevedel, že niečo také existuje. Ale nevadí. A v Spojených štátoch, alebo takto, tá stratégia, ktorú teraz Američania teda nastolili, tak ako všetci vravia, že to je ako keby Európa bola považovaná za nepriateľa. Hej? Čo všetci sme z toho hotoví a všetci sme smutní a toto a Spojené štáty, neviem čo a naša aká demokracia liberálna, hej, to je kód pre nacistickú tyraniu a všetky tieto sračky. Američania jasne hovoria, čo hovoríme aj my už roky, čo sa tu deje v tomto nacistickom spolku. Hej. No ale, čo vám nepovie mainstream, súdruhovia, súdružky, je jedna vec. J.D. Vance, viceprezident Spojených štátov, táto ti nepojde na Markíze, môžeš čumieť na Markízu, jak dlho chceš. J.D. Vance, viceprezident Spojených štátov a tým právnikov sa pozerajú na jednu vec. Hej? A ja som o tomto nevedel, asi niektorí viete, lebo ste chytrejší než ja, to je v poriadku. Pozerajú sa na Chartu OSN, kapitolu 8, článok 53. Hej. Ja vám to prečítam. Ak budete mať problém to pochopiť, ja som mal, tak som si to 2-krát prečítal, tak si to potom pustíte zo záznamu. No, lebo je to také, počúvajte. Takže, článok 53, kapitoly 8, Charty OSN. Bezpečnostná rada, kde je to na mieste, použije takéto oblastné dohody alebo orgány pre donúcovacie akcie pod svojou právomocou. Avšak nejaká donúcovacia akcia sa nepodnikne podľa oblastných dohôd alebo oblastnými orgánmi bez splnomocnenia Bezpečnostnej rady. S výnimkou opatrení proti niektorému nepriateľskému štátu, bližšie určené v odseku 2 tohto článku, tak ako sú určené v článku 107 alebo v oblastných dohodách smerujúcich proti obnoveniu útočnej politiky takého štátu, a to dokiaľ nebude Organizácia Spojených národov na žiadosť zainteresovaných vlád poverená úlohou zabrániť novému útoku zo strany takéhoto štátu. Výraz nepriateľský štát sa používa v odseku 1 tohto článku, toto už je ten odsek 2. Vzťahuje sa na každý štát, ktorý počas druhej svetovej vojny bol nepriateľom ktoréhokoľvek zo signatárov tejto charty. No. Po detviansky povedané, ak napríklad Nemecko, ktoré je nepriateľský štát a Spojené štáty už teraz sa s tým ani veľmi netaja. Začne robiť to, čo vraví, že ide robiť, že sa ide vyzbrojiť a bude najväčšia armáda a pôjdu na Rusov. Hej. Toto, čo som vám prečítal, je biankošek pre Spojené štáty alebo aj pre Rusko, aby zrovnal Nemecko so zemou bez toho, že by pán Fico
alebo pán Kaliňák hovoril, že porušili nejaké medzinárodné právo. Hej. Toto proste je starý článok, ktorý bol asi tam po vojne zavedený. Všetci sme na to zabudli, na tento článok 53. Tí, čo hovoríte, že Američania sú kreténi, tak alebo sú hlupáci, no nie sú. Hej. No a teraz myslíte si, že použijú Američania ten článok 53? No ak príde na lámanie chleba a inej cesty nebude, tak aj s Rusmi sa dohodnú, hej, a Nemecko rozoberú jak starý bicykel. Ako určite, hej. Ale najskôr ekonomicky, hej, a politicky. Prečo? No, ekonomicky to už nie je ďaleko. Ako politicky to vám za chvíľku vysvetlím, hej. Ale o čo tu ide? Tu ide o to, aby Merz, hej, ktorý má spočítané dni, aby Merz, hej, a ostatní kreténi, hej, si uvedomili, že tento článok 53, hej, charty OSN existuje, je stále platný, že Američania o ňom vedia, takisto ako vedia o tom Rusi, hej, a aby boli Nemci prichystaní na to, že keď sa napríklad vyzbroja a pôjdu na Rusov, tak zozadu ich niekto nakope do ryti z druhej strany. Bez toho, že by sa pýtal kohokoľvek na čokoľvek. Rozumiete? A môže vykrkovať potom Fico koľko chce, že medzinárodné právo, Američania porušujú, Rusi porušujeme. Nie. Hej. Poprvé, ani teraz neporušujú Rusi medzinárodné právo, lebo dávno by OSN to vyhlásila. Hej. A toto sú veci, viete, ja som, keď som toto čítal, áno, musel som si to dvakrát prečítať, nie som zase až tak chytrý, možno pán Štefanko by s tým mal menej problémov, určite áno. Že ja keď som si toto čítal a keď zajdete, akože, že si to, ale secakrajensky uvedomíte, že čo je toto za nástroj, lebo tento článok 53, odstavec 1, odstavec 2, je kladivo na čarodejnice. Hej? Lebo je. Hej? A teraz, ja som si teda až včera uvedomil, že lebo viete, rozpráva sa o druhej svetovej vojne, aké hrôzy sa dieli, neviem čo, a Židov tam vyplnili a Rusov koľko zomrelo a Slovanov a neviem čo. Hej? To všetko sa rozpráva. Ale ak sa na tým naozaj hlboko zamyslíte, aby medzinárodne, hej, sa dohodli štáty na vytvorení takéhoto kladiva na čarodejnice, že čo za, a ktoré boli teda vytvorené tesne po vojne, že čo za hrôzy, ktoré my si absolútne nevieme, čo za hrôzy sa za tej druhej svetovej vojny diali. Rozumiete? Lebo to je pekné, čo sa hovorí, je to tam 20 miliónov mŕtvych, a to sú iba čísla, neviem čo, hej. Ale aby ľudia z celej planéty sa zišli, hej, a vytvorili takéto kladivo na čarodejnice, hej, to muselo byť niečo hrozné, čo sa cez tú druhú svetovú vojnu dialo. Hej. A to robili predkovia súčasných vodcov v Bruseli. Nemýlme si veci. Hej. To, čo sa teraz deje, sa dialo tam niekde v 38. Nebláznite ľudia. Hej. Našťastie, a teraz je otázka, jak dlho tam však ten Trump vydrží, tak Američania zase až tak blbí nie sú. Hej? A toto bolo, a podľa mňa to nebude ani v správach veľmi, a keď to bude možno za týždeň, za dva, alebo ja neviem čo, ale pochybujem, že vám toto do mainstreamu pichnú. Ale Nemci vedia, čo robí J.D. Vance teraz. Hej? To len aby vedeli, a aké vyhlásenie Merca sú absolútne nepodstatné. No a teraz Američania, treba si uvedomiť jednu vec. Ja viem, proste, veľká Nemecka, táto Nemecka, Európska únia, všetky tieto sračky, čo si nahovárame každý deň a každý deň predstierame proste nejaké veci, aký sme my veľkí, aký sme svetoví a západná demokracia, a liberálna demokracia a ľudské práva a neviem čo a napíšeš niekomu SMS-ku a zoberú ťa a zavrú ťa, hej. No, hej. Príde geštápo a spraví to, ale my sme taká, my si to nahovárame, Európska únia nie je žiadna demokracia, koniec, bodka. Hej. Ale Američania tento článok 53 použijú, ak by bola veľmi zlé, a čo pochybujem, že k tomu dôjde. Hej. Ale je dobré, aby Nemci a hlavne nemecký ľud, hej,
ten, ktorý sa nechal odrbať x-krát a naskočil na vagón kdejakých náckov, hej, aby si uvedomil, že takáto možnosť tu je. Hej. No, ale než by sa Nemci vyzbrojili a než by Američania to tam zbombardovali aj s Rusmi, hej, Spojené štáty sú schopné každý jeden štát, kde majú ambasádu, to znamená aj Slovensko, schopné politicky zničiť. Hej? Lebo vy si myslíte, akože tie stanice CIA, ktoré na každej ambasáde majú obrovské, akože robia čo? Že stanica CIA v Bratislave, hej, sleduje ruských mužíkov, aby Slováci mohli kľudne spať? Naozaj si myslíte toto? Čo? Aby náhodou nejakí ruskí mužíci nám tu niečo neurobili? Hej? Nie, každá táto stanica CIA, ktorá je na ambasádach, samozrejme zbiera všetky informácie, ale všetky informácie o každom jednom zasratom politikovi v tom štáte. Hej, Slovensko nevynímajúc. Sú schopní ktorúkoľvek vládu dať dole. Hej. Keď bude treba. Takže než by došlo k článku 53, sú schopní toto. Druhá vec je, keby toto sa náhodou nepodarilo, tak sú po jednom sú schopní zničiť ekonomicky ktorýkoľvek európsky štát. Či už sankciami, či už vyhodením do povetria nejakých vecí, hej, a potom povedia, že Ukrajinci vám to, hej, čo samozrejme to sú ťažké stovky miliárd, ktoré Nemecko a Európa za to zaplatila teraz za tento teroristický útok. Hej. Ak si myslíte, že Spojené štáty sú bezzubé, hej, tak na to zabudnite. Jedna vec. Druhá vec je, s tou stratégiou urobili jedno. Nepovedali, že Rusi sú naši kamaráti, ako v žiadnom prípade. Ale povedali, že Európa je nepriateľská. Hej, nie priamo, ale je z toho to vyplýva. A tiež povedali, že Rusko je strategický partner. Dobrý, hej? Nie sú to naši kamaráti, ale to, jak som vám to minule hovoril, hej? Potrebujú jeden druhého, hej? Ak budú chcieť Američania zničiť ktorýkoľvek štát Európskej únie akýmkoľvek spôsobom, či už ekonomicky, politicky alebo vojensky, hej? Rusi nezasiahnu. Takisto ako Američania sa jasne vyjadrili, lebo vieš, ak my vravíme, že, lebo všetci, že článok 5, vieš, v denníku, článok 5 na to, hej? A my hovoríme, že áno, pomôžu ti Američania, možno ti pošlú deky. Dnes, čo hovoria Američania, teda slovami jedného generála, ústami jedného generála, že ak Európa sa rozhodne pre vojnu s Ruskom, hej, tak oni, ak budú chcieť, tak v rámci článku 5 predajú nejaké zbranie Európe. Nie, že dajú deky, nie. Predajú nám zbranie. Ak oni nás znajú, že je to vhodné. Článok 5 je o ničom. Kdokoľvek o tom rozpráva, že to nie Američania povedali, že nezasiahnu. Ak si Európa strúhne vojnu s Ruskom, Európa je sama v tom. Hej. A keď bude Nemecko veľmi, veľmi vyskakovať, tak ešte prídu Američania a pomôžu Rusom tých Nemcov odpáliť. Lebo majú na to medzinárodné právo. Hej. Američan výčka, kto bude vyhrávať, k tomu sa pripojí. Klasika. No, takže ja vám toto... Rusko prehrávať nebude. Ja vám toto hovorím len preto, že toto sa rieši, tieto veci sa riešia, mainstream vám to nepovedia. A kdejaké tie výkriky zo sna, tie mokré sny, čo má Macron a ten pedofil Starmer a ten nácek, hej, a ďalšia tie dvenácky tam, čo sú nacistky v Európskej únie, absolútne nepodstatné, čo oni rozprávajú. Rozumiete? Je to absolútne nepodstatné. Je aj nepodstatné, ako veľmi chcú pomôcť Zelenskému, lebo Ukrajine nechcú pomôcť, samozrejme, aj chcú pomôcť Zelenskému. Je to nepodstatné. Čokoľvek počujete v mainstreame, všetky tieto sračky, tieto výkriky, čo počujete z NATO pravdepodobne sa rozpadne, hej, lebo Američania sa sťahujú, nie že idú vystúpiť z NATO, ale nechávajú zodpovednosť na iných, hej. A pozrite sa, tá situácia, aká je v armádach, neviem, v Európe, hej, okrem Turecka, dobre, Turecko je ako, to je výnimka, hej, ale tieto, ako bez Spojených štátov celé NATO je o ničom.
je o ničom. Ja viem, že všetci chcete aj Kaliňák, sme súčasťou NATO. No dobre, neposerme sa. Počkajme do budúceho leta a uvidíme, čo robia Američania. Ale na NATO by som sa nespoliehal. V žiadnom prípade by som sa nespoliehal. Američanom ide o biznis, Američania sú v prdeli ekonomicky, potrebujú Rusko, potrebujú ruské zdroje, potrebujú robiť biznis s ním. A vedia sa z toho dostať tí Američania. Pomocou Rusov určite. Tak, jak Európa rozkvitala pomocou Rusov a lacnej ruskej energii, dokáže to aj Amerika. Není problém. Není problém. Len na rozdiel od nás, Američania sú pragmatickejší a nie sú kreténi. To je celé. No ale my budeme vykrikovať o nejakej demokracii liberálnej a aký sme my proste od zelení a všetko, veď, to super. Čo si myslíš, kto ti tlieska? Kto ti za to dá medailu? Za to, že si zelený. Že si dáš vrtulu niekde za barák, kamaráde, a skrátiš si život o 8 až 10 rokov. Kto ti za to dá medailu, ty somár sprostý? Že si postavíš baterkáreň, rozumieš? No tak, máš ju mať. Veď elektrické veci sú budúcnosťou, nie? Hlavne, keď si zavrú kreténi jadrové elektrárne. Že potom to robia uhlím. Plyn, na čo plyn? Áno, potom štartujú uholné. No, takže normálne. Toto všetko, jasne, Američania to vidia. Američania tiež vidia, bo na rozdiel od nás, my rozprávame veľa o slobode slova. V Spojených štátoch ten prvý dodatok k ústave sa berie serióznejšie. Ja neviem, že to je 100%, v žiadnom prípade. A berie sa to ale oveľa serióznejšie, než sa to berie u nás, lebo u nás sa iba o tom rozpráva a potom príde nejaký štátny orgán, najskôr pravdepodobne polícia, ktorá vykrúca starým ženám ruky a začne ťa riešiť, lebo ty si niečo napísal alebo si niečo povedal. Čo síce nie je nezákonné, lebo sú nezákonné veci, ktoré by si mohol povedať a napísať. Nie, ale niekoho to urazilo, alebo niekoho sa to dotklo, alebo to nie je v súlade s našimi hodnotami európskymi. Čo ja neviem, kde sú zakotvené nejaké hodnoty európske, v jakej prdeli, v niekoho hlave možno. Takže budeme na tom veľmi zle. A my, teraz hovorím ako Európska únia, ktorej sme neodškriepiteľnou súčasťou, však Peťko z Králikoch, však, my sme si vybrali toho, lebo robiť s Rusmi konflikt je, pokiaľ nedojdeš až k vojenskému, lebo tam ťa zničia, ale pokiaľ začneš im robiť sankcie a všetky tieto zlé veci, ktoré proste my robíme Rusom, Rusi sú dosť takí zdržanliví. Pokiaľ tam je ten Putin, tak furt to bude také, furt budú trpezliví a nájdu si inú cestu a dobre, tak vy nechcete, tak Číňania chcú, Indovia chcú, ja neviem čo. Ktorých je samozrejme 4-krát viac, jak je nás, a možno aj 5-krát. Američania takí nie sú. Rozumieš? A toto musíte, a väčšina Európanov a Slovákov, vy nechápete mentalitu Američanov. A to je takisto, ak nechápete mentalitu Rusov, čo je strašný problém. A potom vyskakuješ, rozumieš, máš 5 rokov, 15 kilo a kopeš do 100-kilového chlapa. No Američania nebudú takí zdržanliví, ako sú Rusi. A vybrať si Spojené štáty ako nepriateľa, Európa si vybere Spojené štáty ako nepriateľa. Dobré ráno, stará mama. Uvidíte, čo sa tu bude diať. Zlé časy nás čakajú. Pokiaľ sa tie vlády nevymenia, pokiaľ títo neotočia, Američania začali veľmi opatrne, potichu, trošku sa ozvali, dali nám jasne najavo, že pokiaľ chceme byť ich spojenci, že my nezdielame ich hodnoty, lebo nezdielame, samozrejme, my sme totalitný spolok, nedemokratický. A Američanom sa to nepáči. No a keď chceš ísť proti ním, však nech sa páči, v poriadku, ale ja ti vravím, že Američania, obzvlášť Trump, ktorý je, on sám seba vidí ako veľké mačo, ktoré proste on musí a nemôžeš. Putin je väčší frajer, lebo je schopný sa ovládať. Trump taký nie. A naozaj si to chceme strúhnuť so Spojenými štátmi ekonomickú vojnu? Zapýtam ja, kvôli čomu? Kvôli veterným elektrárňam? Alebo kvôli Zelenskému a jeho skorumpovanej vláde?
aby sme mohli ešte viac ukradnúť daňovým poplatníkom v Európskej únie peňazí a poslať to na Ukrajinu s tým, že nám pošlo niečo naspäť, teda mne nie, ani tebe, ale tým, ktorí to tam posielajú. Hej? Lebo máme skorumpované vlády, máme skorumpovanú Európsku úniu, máme skorumpovanú komisiu Európsku. Hej? A Američania nám to jasne povedali. Teraz je otázka, hej, my vám to hovoríme roky rokúce, hej. Teraz je otázka, či si urobíme doma poriadok, hej, alebo si to ideme strúhnuť s tými Američanmi. Hej. A ja nikomu neradím, aby si s Američanmi strúhli niečo. Ja ti vravím, každá jedna ambasáda v každom jednom štáte, hej, má stanicu CIA, ktorá je nachystaná na to, aby ťa zničila. Len toľko som chcel. Adriánko, ideme hrať? No, budeme musieť hrať, ale samozrejme, že budeme sa tomu venovať ešte po hosťovi. Včera prišla smutná správa, kedy som sa dozvedel, že Adam Urban už nie je medzi nami. Tak dnes budeme hrať výhradne jeho pesničky. A potom si k nemu aj niečo povieme. O chvíľu sme späť. Ešte stále dobré ráno vám všetkým, aj tebe, Norbert, samozrejme. Dobré ráno pre mňa každému. Dobré ráno a máme hostia na telefóne, keďže v parlamente sa pracuje ako v bani, normálne sa fakčí. Podpredseda Národnej rady a predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko. Dobré ráno do parlamentu. Dobré ráno, pozdravujem vás. Dobré ráno. Pán Danko. Dobré ráno, kedy... No? A hlavne vašich poslucháčov. Ďakujeme. Pán Danko, prišiel som na hroznú vec. Vydedukoval som, že smeráci vás nemajú radi. Lebo, ak by vás mali radi, tak ako mňa napríklad, tak by vám vysvetlili, ako mne vysvetlili, že Miro Lajčák je fasa chalán a má dobré kontakty. A vám to nepovedali a potom robíte psíkusy, som počul. Čo vám vadí na tom Lajčákovi? No, ja som Čo? Ja som asi nejaký väčší problém. Ja často dopredu hovorím veci, napríklad som si pustil tlačovku pred prezidentskými voľbami, kde som hovoril, že kto zradil raz, zradí druhýkrát, čo vidím opäť. Ale ja by som sa u prezidenta teda, ale ja k Lajčákovi poviem, že ja vám poviem aj osobné, čo som s ním zažil. Takže ja som ho nepoznal, stal som sa predsedom parlamentu. A išiel som na návštevu do Maďarska. A bol tam veľvyslanec Káčer. Prvýkrát. A zrazu som sa dozvedel, že teda ten Káčer toho Orbána nemusí, tak som sa vrátil a hovorím Lajčákovi, že pán minister, že nie je to dobré, ten človek vešia dúhovú zástavu počas pochodov, vyjadruje sa nepekne na našu vládu. Nie, že ja sa do toho nemám starať, to je v kompetencii. Tak som samozrejme zavolal Fica, hovorím, počúvaj, ak ti nevadí, je tam veľvyslanec. A Fico nie, že to je kompetencia Lajčáka. Ja hovorím, tak v poriadku, ale keď budem chodiť do Maďarska na stretnutia Kevérovi, Orbánovi, tak ja už toho veľvyslanca pri sede nechcem mať. No a prišli ďalšie, horšie veci. Robert Fico padol, išli prezidentské voľby a prišiel návrh zmluvy o prítomnosti vojsk amerických na Slovensku. A zrazu mi volá Gajdoš, Andrej, že prúser, že sú tu nejakí Američania, chcú výkresy našich letísk a chodia po letisku a ja hovorím, volám Lajčákov, čo to má znamenať? A on hovorí, no pripravuje sa zmluva so Spojenými štátmi, že ja hovorím, Miro, počkaj, ukludni sa, toto nebudú robiť, kým nejaká zmluva podpísaná nebude a ja s tým nesúhlasím. No, že či som sa zbláznil, že ako si to predstavujem. Ja hovorím, no ja si to predstavujem tak, že tu nechceme cudzích vojakov. Potom prišla zmluva Marrakeš, nebohý Jaro Paška hovorí, počúvaj Andrej, oni pripravujú zmluvu Marrakeši, migrantský pakt, kde chcú, aby sme poslali delegáciu, ratifikovali to, tak som urobil vtedy takú tlačovku, ak pamätáte, že do Marrakešu nepôjde ani upratovačka od Lajčáka. No ale potom prišli horšie veci, kedy som videl jeho aroganciu, drzosť, kedy Fico padol a on, Pellegrini, ho motal na návštevu Spojených štátov, pretože
ja som dostal 2-krát pozvánku a vtedy tam bol veľvyslanec Korčok. Mimochodom, Korčok bol štátny tajomník vďaka Lajčákovi, ktorý proste potom nás prosil, aby sa stal veľvyslanec. A práve týchto ľudí, Káčer, Korčok, Ševčovič, týchto vždy ťahal Lajčák. Ale nevedel som si s tým rady. No a potom bola pozvánka do Spojených štátov a ja som videl, jak sa zrazu objavujú informácie, že ten Lajčák išiel na návštevu Sorošovi, tak hovorím ešte vtedy Ficovi Pelemu, že dobre Pele, ukradol si mi návštevu, ideš k Trumpovi kvôli tomu, čo mal som ísť ja, pretože som vtedy robil podľa mňa dobrú politiku aj na západ, na východ. Tak to rešpektujem, ale prosím ťa, na čo chodíte k Sorošovi? To mi už nikto nezodpovedal, pretože ešte predtým bola návšteva pred vraždou Kuciaka, keď bol u Soroša Lajčák s Kiskom. No a potom išli prezidentské voľby, objavili sa prieskumy v septembri, kde som bol ja s Lajčákom ako možný prezidenti Slovenska. A Lajčák prišiel za mnou a hovorí mi, Andrej, nekandiduj, nemá to význam, prezidentka bude Čaputová. Hej, to bolo ešte 4 mesiace predtým, kedy ešte ja som Lajčákovi hovoril, ty sa zbláznil, čo, nejaká Čaputová. Kto je Čaputová? Však, áno, že hovorím, že to je proste dievča, čo ani nemá v poriadku advokátske papiere, tam na skladke bola v dozorke, alebo ja neviem, akých aktivitách. Ich rodina dokonca mala tam nejaké väzby na smetisko. Hovorím, čo to je, a z čoho by to platila, jak by nás porazila? No nie, nechoď. A potom sa objavili systémové útoky na ľudí ako Bereš. Vyťahli mu súkromie. Išli potom do Harabina. Do mňa. Viete, aké veci vyťahovali na mňa? Trápne Rigo. Pomaly ma trestne stíhali za Rigorovsku, ktorá ani pravda nebola. A toto sú reálne fakty. A ja som vtedy videl, že Lajčák sa nejako strašne bojí. Kiska nemohol kandidovať. A oni normálne Kiskovi povedali, títo ľudia za morom, že nebudeš kandidovať. Lajčáka podľa mňa už vtedy riadne vystrašili a prišla Čaputová. No a najväčší šok bol, keď pán Mistrík potom záhadne odstúpil, však záhadne aj predal firmu mimochodom za záhadne veľké peniaze a odstúpil z kampane a podporil Čaputovej. Takže ja som Lajčáka vždy bral takého, že OK, tak má väzby, popri tom aj predsedal OSN. No ale čo mňa nasralo s tým Epsteinom, a to ma naštvalo, pretože to je medzinárodná kauza človeka, ktorý nie len, že mal problémy s mladými dievčatami, na to proste mi neprináleží sa vyjadrovať, keďže aj Lajčák mu písal, že masáž bola dobrá, to nech si vysvetľuje doma Lajčák, ale problém bol, že on tam písal, že je tu nejaký európsky projekt. Že Spojené štáty majú nejaký európsky projekt. Potom tam písal, že má problémy s predsedom parlamentu alebo s parlamentom kvôli Marrakešu. A písal to Epsteinovi, ktorý informoval poradcu Spojených štátov a poradca Spojených štátov tie informácie dostával vtedy k Trumpovi. A ja už chápem, prečo mne tak aj kazili vzťah. A ja som preto teraz tak nahnevaný, že ja sa dozvedám, že v časoch, kedy tu so mňa robili hlupáka, 2018, 2020, valcovali ma, aby zničili mňa a SNS, vlastne Lajčák informoval človeka, ktorý mal spravodajské správanie, podstrkoval ženy chlapom, aby získal informácie a posúvali ich americkému prezidentovi. A keď sa takého človeka mať Robert Fico pri sebe ďalej, je to jeho problém. Už som sa s Ficom povadil aj za Ševčoviča, už som sa povadil aj za Lajčáka, ale ja som povedal symbolicky. Samozrejme, že my vládu kvôli Lajčákovi nerozbijeme. Ale čudujem sa Robertovi Ficovi, že opakuje s týmito ľuďmi tie isté chyby, pretože už teraz aj chápem, že keď ja sa pýtam smerákov, prečo neriešite zmluvu o prítomnosti amerických vojsk? Ja som v ten večer, keď tu tí Američania prišli, keď sa to podpísalo, stál na hranici Slovenska, pamätám si ten pocit, na Záhorí, keď na diaľnici prichádzali prvé autá. A ešte raz, keď mi tu niekto hovorí, že tu nechceme ruské tanky, ja tu nechcem ani americké, ani iné tanky, pretože naozaj
toto, čo sa deje teraz, je už zo strany Smeru ako keby niekedy dvojtvárna hra, pretože ja nechápem a chcem aj pochopiť Roberta Fica, že na čo mu je Lajčák, ale vy musíte si uvedomovať, že tu bol šéf NATO a vy si predstavte, aká toto je kauza. 19. decembra sa zverejnia ešte ďalšie prepisy tých hovorov. A vy si predstavte, že šéf NATO sedí s naším premiérom a vedľa premiéra sedí Lajčák, ktorý je vlastne podozrivý najmä z toho, že mal kontakty s človekom, ktorý záhadne zomrel vo väzení a tento človek mal spravodajské správanie. Tento človek to určite nerobil len preto, aby sa niečo dozvedel. Ten človek žil z informácií, pravdepodobne pracoval pre nejaké spravodajské mocnosti a takýto človek nemá čo robiť pri premiérovi. Tu vás pri tomto zastavím, pán Danko. To je pravda. Ja som to hovoril, lebo tu ide o to, že áno, to s tými dievčatami a celá tá pedofília, neviem, čo oni tam robili, nech to vyšetruje FBI, nás sa to nejak netýka, aspoň si myslím, hej, dúfam teda. Ale on je bezpečnostný poradca pre premiéra, hej. A teraz ide o to, že Epstein bol v prvom rade v biznise získavania informácií na ľudí a vydierania. Hej? A robil to s Mossadom a robil to so CIA. Hej? A teraz, keď som sa toto dozvedel... Otázka je, pre koho to robil, to sa nikto nikdy nedozvie. Dobre, v poriadku. Ja dobre, dobre, tu nejde o to, ale tu ide o to, že ten Lajčák, pretože vieme, že komunikoval, ale nevieme všetko, hej? Tak ja som to videl hneď od začiatku, že je potenciálnou teda hrozbou bezpečnosti štátu. Lebo ak ten človek je vydieraný, ak dostával masáže a je niekde natočený a niekto ho vydiera, tak určite nebude pracovať v prospech Slovenska. Ale povedzme, že to nie je tak. Ale vzhľadom k tomu, že vieme, že bola masáž, že sa komunikovalo a nevieme všetko, tak podľa mňa ten premiér ho mal odstaviť a počkať, kým sa to celé vyšetrí a potom ho eventuálne vziať naspäť. Rozumiete? Ale takto Robert Fico vsadil všetko na Lajčáka, to znamená svoju politickú kariéru a hlavne integritu strany Smer. Už sa nebavíme ani o bezpečnosti Slovenska, lebo to nikoho nezaujíma, samozrejme, hej? Lebo keby zaujímalo, Lajčák je preč. Takže toto ja nechápem, že prečo on je ochotný aj vlastnú politickú kariéru, aj integritu strany Smer takýmto spôsobom ohrozovať kvôli jednému človeku. No ja vám poviem prečo, lebo si premiér myslí, že to nie je taký problém a že Slováci zase budú ukecaní a že nebudú vidieť v tom problém. A keď to ja poviem, tak som za zlého, ale kto počúva logický sled tých udalostí, a áno, ja som vám dal taký výlev svojho príbehu k nemu a veci zoberte, ja som bol člen vlády zo SNS, predseda parlamentu, ja tu bojujem za Marrakeš, vypovedali sme Istanbulský dohovor, prítomnosť amerických vojsk a ja dneska len prosím ľudí o pochopenie, aby chápali, čo s nami 2018, 2020 robili aj niektorí ľudia, ako bol Lajčák. Lebo ľudia nevideli tie všelijaké náznaky a či som sa zbláznil a potom povedia vám, že ste paranoidní, keď zrazu sa na vás obratí mašinéria mediálna, všetkých tých denníkov proamerických a robia z vás somára. Viete, ja som nikdy v minulosti by nehovoril, že aká je to sofistikovaná, premyslená hra spravodajská na likvidáciu človeka, keď ukážu prstom. A teraz len chcem, lebo vaši poslucháči to veľmi dobre vnímajú a majú svoj pohľad na veci, že aby vnímali jednu vec, že uvidíme, čo sa ešte objaví, ale to najväčšie riziko je, že napríklad Slovensko dneska chce rokovať aj o iných veciach so Spojenými štátmi. Tak ako bude mať pozíciu premiér, keď pôjde rokovať napríklad o nejakom nákupe alebo o výstavbe, lebo premiér avizoval, že on chce, aby Američania stávali atomové elektrárne. Samozrejme, že ja si myslím, že tu máme technológiu v Rusku, treba počkať na koniec vojny na Ukrajine a radšej postaviť atomové elektrárne s Rusmi, ktorí v tom majú úplne jasno, ako sa to stáva, aj z hľadiska bezpečnosti a tie ceny
a to mi povedal aj sám premiér, vždy je najlepšia cena od Rusov. Lenže samozrejme, že teraz posledný, kto stáva atomovú elektráreň s Rusmi, je v Pakši Viktor Orbán. Ale toto sú vážne veci a ja už budem do volieb oveľa viac vysvetľovať ľuďom, že ľudia, vnímajte súvislosti a nezabídajte na minulosť. A áno, pokiaľ je človek v blízkosti premiéra, ktorý teraz, viete, lebo premiér to otočil tak, ako keby bol len problém, že vlastne Lajčák bol s nejakým človekom, ktorý teda je podozrení, dokonca už píšu, že znásilňovania malých dievčat. A na toto, prepáčte, ako predstaviteľ štátu kašlem. Ja na to, na čo nekašlem, je, že dochádzalo k úniku informácií okruhu ľudí, ktorí nemali čo mať informácie. Veď on tam písal, ten človek, ktorý sprostredkoval tú informáciu, že všetko ide podľa plánu, vláda padne. A teraz niektorí už hovoria, ale veď to bolo po dátume, pred dátum, ale to je jedno. Minister zahraničných vecí nemôže informovať, veď za toto by bol minimálne v každom štáte vyšetrovaný, ako proste, že či tam nedošlo k posúvaniu informácií. A to ešte je otázka, aké výhody človek, ktorý rozpráva o vlastne kuchyni štátu, čo všetko z toho plynulo, či nemal neštandardné nejaké ekonomické príjmy, majetkové výhody. Veď toto je prúser a premiér to len tak zmietol a samozrejme najľahšie je povedať zase ten zlý Danko, ale veď ja nechcem, aby sa vláda rozbila, ale táto vláda, ak má bojovať, aj keď vám teraz hovorím, že pre mňa napríklad bolo šokujúce teraz, keď bol Pellegrini v Amerike. On nezobral do lietadla Šimkovičovu preto, lebo predpokladám, že tam mal plné lietadlo ľudí ako Demeš a spol a dovolím si to tvrdiť, pretože Šimkovičova sa im do lietadla nehodila, pretože na konferencii v Amerike, na ktorú organizoval inštitút bývalej poradky pod vedením bývalej poradky Sabovej, boli takíto vystupujúci. Tak počúvajte, konferencia Spojených štátov, keď bol pán prezident v Amerike. Konferenciu otváral zakladateľ ESETu pán Zajac. Potom vystupoval mladý pán Kiska. Potom vystupoval Matúš Valo, okrem iných. A záverečným rečníkom konferencii Spojených štátov amerických bol pán Peter Pellegrini. A keď som vyzval teraz Pellegriniho, aby vysvetlil, čo robil v Spojených štátoch, s kým sa stretával, tak zase médiá to zostrihali tak, akože Danko zase rípe. Ale ja nerípem. Ja len hovorím, že by mal Pellegrini takisto si uvedomiť, že je prezidentom koalície a nie, ako to povedal v sobotu v rádiu, že on vlastne s koalíciou nemá nič. Takže tak, jak sa vykaslal Pellegrini, sa zrazu, on má asi pocit, jak bol u pápeža, že už sa stáva svätým, lebo on povie, že nemá nič s hlasom. On Eštokovi vráti zákon, Eštok vlastne nevie riadiť stranu, v minulosti zradil Fica, teraz robí to isté vo vzťahu k koalícii, on je prezident všetkých, on nechápe, čo sa to tu deje, no jasné, že nechápeš, keď chodíš len po výletoch, Fico miesto teba sa stretáva s prezidentami, ty nič nerobíš. Jediná vec, ktorá je, že tu sa kúpil na palisádoch dom, kde sa pravdepodobne nesťahuje pán prezident a rozpočet sa mu zdvihol 2-krát a jednoducho takto to je. A keď poviete ľuďom pravdu, tak vám povedia, že si zlý. Ale ja už budem takto vysvetľovať do detailu ľuďom, že ľudia vnímajte, nie preto, že by človek chcel zlé, ale preto, aby ste si uvedomovali pravdu. A táto skupina ľudí, Lajčák, Korčok, Ševčovič, okrem toho, že sú ešte aj rodine previazaní, veď ako ja by som vám mohol vysvetliť aj rodinné väzby Lajčáka s Andrejom Kiskom, Ševčoviča s ďalšími. Oni sú aj rodine, aj priateľsky tí ľudia previazaní. A keď si Robert Fico myslí, že táto stará štruktúra našich veľvyslancov, ktorá slúžila Dzurindovi a úplne iným záujmom, mu robí dobré meno v zahraničí, tak sa Robert Fico opäť mýli a potom sa nepoučil. Proste on ako keby sa nechcel poučiť. Tak ja som povedal jednu vec, aby bolo jasné. Symbolicky som povedal, kým bude Lajčák pri Ficovi, bojím sa chodiť na úrad vlády, nebudem tam chodiť,
pretože ja nebudem trpnúť, že raz nás tam niekto bude ešte pomaly nahrávať a púšťa to niekde. Takže Ficovi som povedal, chcem koaličné rady mimo, to sa aj stalo, koaličná rada bola v parlamente, ja som v tom férový človek, ale Robert Fico musí tiež pochopiť, že to je aj o bezpečnosti jeho, ale hlavne o bezpečnosti Slovenskej republiky. Vôbec nebola snaha vysvetliť teda, že počúvaj Andrej ako medzi štyrmi očami, počúvaj takto a takto veci sa majú, takto a takto to nie, nebola, dokonca ešte som bol pomaly zahriaknutý s náznakmi toho, že či si neuvedomiem, že sa mi to môže vrátiť jak bumerang. Veľmi som ale takéto vyhrážky, pán Danko. Ja som vôbec nečakal takúto až nervóznu reakciu premiéra a povedal som mu, že Robert, vieš, ja som pri tebe stál každú demonštráciu, bol som presvedčený v tom, že si sa už poučil z toho svojho očistca, kedy od teba odišiel Pellegrini a založil si Hlas. Myslel som, že máš jasno v veciach, ale keď sa vraciaš opäť k tým ľuďom, ktorí proste pri tebe nestáli a už si mysleli, že nepovstaneme a ešte sú ti viac ako SNS a ja, tak prosím ťa, ja to beriem na vedomie, ja si ťa ctím, vždy budem hovoriť, že by si mal byť prezidentom, ale na druhej strane, čo sa týka tohto, už ako keby si bol z toho života unavený, pretože ja veľakrát vidím počúvajte ma, premiérovi, otázka. že už ako keby sa mu nechcelo. Pán Danko, ako si môžete ctiť človeka, ktorý je ochotný riskovať bezpečnosť štátu a integritu vlastnej strany kvôli nejakému človeku? Jak sa môžete ctiť? Viete, ja vám poviem, že ako je to v pozícii. Každé 4 roky ľudia rozdajú karty. Niekto je retoricky lepší, niekto horší, niekto si ťaháme iný príbeh, ako mne každý vyčíta poboskanie výložiek, z ktorých som aj tak nič nemal a nikto nevidí, keď pomôžem živnostníkom, zavediem nejakú pomoc inú a ja si ctím na Robertovi Ficovi poprvé veľké zimomriavky musí mať každý po tom, čo zažil aký atentát. Po ďalšie je 30 rokov v politike a niečo pre Slovensko vytvoril. Ja si však myslím, že ako keby pomaly prepaluje kotol a mohol byť prezidentom. Ja som ho presviečal, poď kandidovať na prezidenta. Neurob ešte z Pellegriniho aj prezidenta. Už si ho urobil predsedom vlády, ministrom. Ten chlapec ťa zradí. A za tým si stojím. A s tým si, viete, každého človeka, ktorý niečo v živote prežil a mal zodpovednosť. Dokonca ho aj chápem. Viete, aj ja dneska poviem, že oveľa lepšie chápem Vladimíra Mečiara. Oveľa lepšie chápem aj iných politikov, ktorí boli na čele štátu, lebo ten tlak zahraničných záujmov je obrovský. A s tým si ho, a bol by som rád, aby naozaj na ten dôchodok, ktorý sa mu blíži, aby mal nejaké spoločenské uznanie. Takže keď sa ale Fica Roberta porovnám s ľuďmi, s ktorými som bol vo vláde, ako Béla Bugár, ktorý už tu nie je, alebo poviem si, že s kým by sa dalo vládnuť? Sulík, Matovič, Kollár, Greling, Šimečka, tak není na výber. Ja som zo SNS nezískal percentá, aby som mohol vládnuť sám, alebo aby som ich mal viac. A ľudia rozdali karty na 4 roky. Ja môžem robiť politiku len s tým, čo mi ľudia dali po voľbách. A to som ešte zažil z radu ľudí ako Huliak, ktorí išli za Ficom, povedali, Danko nechce nám dať ministerstvo, však mal som na to milión dôvodov. A proste Fico mi hovorí, keď im nedáš to ministerstvo, vláda sa rozpadne. Tak ja som povedal Ficovi, ja ti to ministerstvo odovzdám Smeru a keď chceš, tak odovzdaj Huliakovi ministerstvo ty ako Smer a nes za neho zodpovednosť. Ja nechcem niesť zodpovednosť za ministerstvo, kde bude ministrom Huliak, pretože vidím v jeho okolí ľudí, ktorí jednoducho nie sú kompatibilní s názormi a vecami, ktoré naša strana zastáva. Takže tak to aj bolo. Ja som odovzdal ministerstvo, Huliak proste sa dohodol s Ficom, podpísali nejakú dohodu, tak ako aj Migal. Robert Fico sa rozhodol pre spoluprácu s nimi. Samozrejme, že nás to oslabilo, ale na záver poviem ešte raz, budem si vždy ctiť každého, keď vidím, že aj niečo vytvorí, ale v politike ja nemám dneska ako partnerov, predsedov strán veľa takých, s ktorými sa dá normálne rozprávať. To je fakt.
Pán Danko, sa teraz hovorí, aspoň hlasáci to vytiahli, že mala by sa robiť nejaká rekonštrukcia vlády. To čo sú zase za tanečky? Ako tomu máme rozumieť? No veľmi ľahko máte tomu rozumieť, že Robert Fico zacítil, že hlasáci majú problém a začali preteky, kto odvolá skôr Kmeca. Kmec padol a ja to poviem analogicky k tomu, čo som zažil 2017 ja s Plavčanom. Peter Pellegrini ešte ako minister školstva 2015 urobil výzvu na rozdeľovanie fondov a Peter Plavčan prišiel a zmenil množstvo podmienok a začali špiniť SNS. Po 9 rokoch hovorím, že Plavčanovi ani SNS nedokázal nikto žiadne prepojenie s tým, čo sa deje teraz pri Kmecovi. Lebo ja som nevedel, že pán Kmec dal peniaze asistentom. Jeden bol asistent pána Barteka, druhý je poradcom pána prezidenta, preto ma šokovalo, keď prezident Pellegrini povie, že on nemá nič so žiadnou kauzou Voderady a Kmecom, pretože jeho poradca tam dostal úplne taký motáčik nejaké 3 milióny, len tak. A teraz rozdalo sa 300 a do toho som ešte nevedel kauzu Voderady. Takže Robert Fico vycítil, že je to prúser, predbehol Matuša Eštoka v odvolaní ministra, takže Hlasu sa nás zosypala na hlavu kauza okolo nielen Voderady, ale Kmeca. Do toho Hlas už mal predtým problém záchranky a mnohé iné veci. A problém je taký, že Hlas musí niečo urobiť politicky. Buď ostane Hlas, že mu ostal čierny Peter v rukách a proste jednoducho bude mať problém. Ale najväčším problémom Hlasu je to, čo som povedal v sobotu v STVR, že Peter Pellegrini nadobudol pocit božstva, ktorý mal, ale teraz sa už ani netají, že on je niečo viac a povedal, že on nemá nič s Hlasom, že Hlas bol v dobrej kondícii, že on nechápe a žiada vyšetrovanie kauz Hlasu. Tak ja som dýchal zhlboka, že Pellegrini žiada vyšetrovanie kauz Hlasu, pričom jeho poradca dostal takisto peniaze z toho. Takže zase klasika Pellegrini. Padni komu padni, len aby to nebol on. Zase všetkých odstavuje, hádže cez palubu koaličnú radu, nemá nič s nikým a to je presne to, čo som hovoril pred voľbami. Aký bude rozdiel medzi Korčokom a Pellegrinim? Tento rok Pellegrini urobil dve veci ako Korčok. Išiel na stretnutie NATO bez mandátu a súhlasil s navýšením zbrojenia na 5%. Po druhé, zarezal chlapci okolo pána Švéca z Nitry. Vyzberali 400,000 podpisov na protiruské sankcie. Pellegrini nevyhlásil referendum. To by takisto urobil Korčok. Ale Korčok by bol možno ešte lepší, pretože by nepýtal toľko peňazí na prezidentský úrad, ani by sme mu ich nedali. Medzi Korčokom a Pellegrinim není žiaden rozdiel. Žiaden. Nie je teraz Hlas v takej situácii, ako ste boli vy zo SNS pred voľbami 2020, takzvaný fackovací panák. Však odvedieme pozornosť od problémov, hodíme Dankovi pod nohy nejaké polenka a teraz mi príde rovnako pri Hlase. No presne, lenže vtedy bol vo vláde Bugár, ktorý už bolo jasné, že sa nepostaví a Smer išiel v mnohých veciach politicky po tom, že ja napríklad som presadil zdvihnutie dôchodkov, minimálnej mzdy a mnohé veci a samozrejme bola rivalita Roberta Fica mňa. Ale to, čo hovorím vám, že ako sa išlo po SNS a po mne, 2018, 2020, vymysleli si rigoróznu prácu, objavil sa telefonát so ženou, s ktorou som sa v živote nestretol. Ja som v živote sa so Žužovou nestretol. A so mňa robili somára. Z obyčajného poboskania výložiek len preto, že som povedal, že tie výložky, keďže som tam bol rok na vojne, Peter Pellegrini sa tam hral teraz 2 týždne na vojaka, ja som bol rok na vojne. Aj v príjimači, ako vysokoškolák, hoci som bol zaradený medzi stredoškolákov, som tú vojnu absolvoval. A ja som nechápal, že prečo taký veľký mediálny tlak denníka N, Smečka, Aktuály, Markízy, že čo so mnou robia. A jednoducho som tie veci vysvetloval. A teraz, keď sa Smer rozdelil na Hlas a Smer, ľudia, ktorí vlastne boli vtedy spolu a som s nimi bojoval, tak dneska sa Smer a Hlas medzi sebou doslova takisto politicky súťažia a je zrejmé, že viete, politika je naozaj krvavý šport. Je zrejmé, že
Robo Fico premiér je veľmi skúsený politik, on dobre vie a dokáže byť v tých veciach veľmi tvrdý a hlasáci tým, že Pellegrini zasahuje do riadenia Eštokovi, že mu zasahuje pri mnohých procesoch, že jednoducho má dlhé prsty pri nomináciách, tak Pellegrini tým ubližuje Hlasu a ešte ubližuje Hlasu aj tým, že tých ľudí ako keby zradil. On nerieši dneska problémy ľudí, ktorí mu dali dôveru. Poprvé, Pellegrini by nebol prezident bez našej koalície, takže on povie, že on nemá nič s koalíciou. To už len hovorím po voľbe prezidenta jeho zrady. To, že zradil mňa, že mi pri stole niečo iné sľuboval, keď bude prezident, to už ani nejdem rozprávať. Ale teraz on dokonca zrádza ľudí Hlasu, hádže Hlas do histórie, ako keby mu bolo jedno, že Hlas percentuálne klesá. A naozaj to má Matúš Šutaj Eštok ťažké. A ja vám poviem v tomto ešte raz vystúpení, že ja ľudsky si Matúša a mnohých ľudí v Hlase vážim, lebo sú tam ľudia, ktorí odišli zo SNS, lebo Andrej Danko je zlý, oni idú k dobrému Pellegrinimu a dneska mi volajú, či sa nemôžu do SNS vrátiť, lebo vidia, že to je zlé. O Bože. To mi niečo pripomína. To, čo som hovoril, teda, že nejaký Pokémon v Hlase rozmýšľa o tom, že rekonštrukcia vlády a čo ja viem čo. Ja sa už smejem, že Fico ustúpi a zase dá niekomu ministerstvo. To budeme mať potom 150 ministerstiev. Tak ale pán Adrián, kde sme sa to dostali, že Migal a Šalitroš majú ministerstvo. Huliak a s dvoma mám ministerstvo. Tak na čo ja potom som predseda politickej strany, keď si ma premiér neváži ako partnera? Veď toto je najväčší problém, že Robert Fico si sám sebe píli konár. Veď jemu o chvíľu nebude stačiť 25 ministerstiev, veď teraz už Ferenčák dostane ministerstvo, na budúce dostane kto ministerstvo? Ja neviem. Každý poslanec, ktorý pôjde za premiérom, dostane ministerstvo, veď to je chore. Žiaľ, je to tak. Ale pri tomto stave nehrozia nám náhodou predčasné voľby? Ja urobím všetko preto, aby nehrozili, pretože sklonil som hlavu už pri zostavovaní vlády. A ten najväčší problém, viete, keď sme zostavovali vládu, Pellegrini v svojej nadutosti si ultimatívne vypýtal, keďže nemohol byť premiér, všetky rezorty, ktorých ľudia čakali výsledky. Zdravotníctvo, školstvo, sociálne veci. A tie výsledky neprinášajú tieto rezorty. Opak je pravdou, dobiehajú ich mnohé veci. A ten problém je taký, že vypýtali si aj ministerstvo vnútra, Robert Fico si zobral Sisku, zobral si spravodlivosť. A teraz začína, ja to vidím po včerajšom vyhlásení Roba Kaliňáka v Plus jeden deň, kde povedal, že aj im vadí nevyšetrovanie kauz. Ja teraz vidím, že Smer hádže zodpovednosť za nevyšetrovanie kauz na Hlas a Hlas to hádže na Smer. To je ten najväčší problém, že naši ľudia, a ja som sa každú koaličnú radu pýtal, že dokedy sa mi bude Sulík smiať za Dubaj a dokedy sa ho niekto nespýta, z čoho si kúpil ranč. A hovorím to preto, že ja nechcem, aby ľudí zatvárali do väzby bezdôvodne, aby niekto, nedaj Bože, zomrel ako nebohý náš priateľ Lučanský Milan, ale ja chcem, aby tí ľudia, ktorí tu za 2020-2023, keďže musíme konsolidovať, aby niesli zodpovednosť. A tu tieto rezorty si zobral aj Robert Fico, aj Peter Pellegrini. Výsledky nie sú žiadne. Takže začali preteky, kto na koho to zvalí. Najnovší výmysel teda bol taký, že treba zrušiť úrad na oznamovateľov, úplne malý úrad, takmer bezvýznamný v tých veciach, lebo ten úrad je problém na vyšetrovanie kauz. No tak podľa mňa je to totálna hlúposť, ale ja som im povedal, keď to chcete, ja nemám na výber. Viete si predstaviť, že by zase Andrej Danko povedal, že nezahlasuje za transformáciu toho úradu? Viete, čo by urobil Smer a Hlas? Oni by povedali, to kvôli Dankovi nevieme vyšetrovať kauzy. No tak chlapci, ja vám pomôžem aj ten úrad transformovať, len som zvedavý, čo vy vyšetríte, ešte za rok, dva, pretože keď aj Peter Kotlár dáva nejaké podnety na momky, na vyšetrovanie covidu, no tak skôr vyšetrujú Kotlára, ako vyšetrujú veci, ktoré sú relevantné a evidentné, že sa preplácali aj očkovania, ktoré proste nemôžu sedieť čísla. Že sa tu toľko vakcín vypichalo, čo ani není možné. To v niektorých momkách by asi museli pichať ako šiaci stroj očkovacie vakcíny, lebo im nesedia ani, podľa mňa ani počty.
Hej, toto sú problémy. A ja sa pýtam, že viete, aj v Španielsku teraz zobrali ministra za nákup vakcín. To už sme fakt zabudli na to, jak sa do Trnavy predali vakcíny. Ale keď hovoríte pravdu, tak sa vás robia somára. Čo áno? Nemôže to takéto veci sa nebudú hovoriť ani vyšetrovať, pán Danko. Ja vám poviem prečo. Lebo by sa náhodou zistilo, že niekto, kto je súčasťou vládnej koalície, v tom mal prsty tiež a profitoval z tých mamiek. Ale veď to mali prsty aj milióny ľudí z ministerstva zdravotníctva, ktorých dneska tam má okolo seba aj minister. A potom prichádzajú s jediným riešením: nemám riešenie, záchrankový tender. Veď to je veľmi ľahké riešenie. Poďme vykryť nemocnice po Slovensku, záchranné body, poďme to vyriešiť efektívne. Nič. Potom pýtam sa ďalej, že dobre, minister Šaško hovorí, že urobí centrálny nákup liekov, že je v lepšej kondícii všeobecná poisťovňa. Aby som bol spravodlivý, ja pomerne ešte stále verím ministrovi, je to podľa mňa úprimný chalan, ktorý má záujem, pracuje v ťažkých oligarchických väzbách, pretože to zdravotníctvo je naozaj v problémoch a tam pokiaľ nebude nejaký hrdý zástupca štátu, ktorý bude vedieť rozprávať aj s Agelom, aj s Pentou a nastavia sa pravidlá, lebo toto je tu divočina, tak jednoducho dovtedy to nemôže fungovať a hlavne už bude treba aj stabilizovať zdravotnú sieť, nemôže byť toľko taká hustota niektorých nemocníc, lebo o chvíľu bude problém naozaj aj s preplácaním úkonov. Pravidlá pre doktorov, proste keď si štátny lekár a vybavené, nebudeš do obeda v štáte a po obede doma. Veď ani policajt nemôže byť do obeda v robote a po obede nemôžeš zrobiť do SBS-ky. A mnoho takýchto problémov je v štáte, ale ako keby to nechceli riešiť. Minister Šaško mi povie, že on ide riešiť zákaz elektronických cigariet. Ja môžem, ty sa zbláznil? Hovorím, keby bol európsky predpis, tak to chápem, ale veď ty zakážeš fajčiť na Slovensku nejaké jednorázové cigarety, ktoré aj tak končia 2,27 a ľudia si v pohode pôjdu na Blšak do Poľska alebo do Maďarska si pôjdu kúpiť tie cigarety a štát príde o peniaze. Veď, ako čo ste sa zbláznili, fakt? Alebo tu je ďalšia debilina, ktorú donesli zo ministerstva vnútra. Že vraj, ak 3-krát budete mať hrubé porušenie, tak vám zoberú vodičky a na psychotesty a neviem čo. Ja hovorím, počúvajte, jaké somariny nosíte? Tak ja súhlasím, keď počas kalendárneho roku sa stane 5 závažných priestupkov typu, že niekto ide cez dedinu o 40 kilometrov viac, že úplne šialené porušenie, tak nech ten človek ide na psycho... Alebo trafí značku niekde v Bratislave, že? Ale nemôžete len tak človeka, ktorý urobí bežný priestupok 20 kilometrov prekročí, alebo zle zaparkuje. Veď to nemôžete tých ľudí trestať pomaly, že im každému budete brať vodičky, veď to je chore. A takých vecí by som vám povedal, keby som mal čas X, len proste ľudia nepočúvajú, zostrihajú im, Markíza vysiela idiotiny, len ako je všetko furt zlé a nemáte čas o normálnych veciach sa baviť, ako zlepšovať žitie ľudí, pomáhať dôchodcom, mladým ľuďom, čistú mzdu. Proste nemáte na to čas, lebo furt sa riešia idiotiny. No, pán Danko, už pozerám, že pronacistický denník už dal zvodku. To ste veľmi obľúbení v tomto denníku. V čom sme trafili? No, že vládu kvôli Lajčákovi nepoložíme, ale v proruskej Infovojne, aby ste vedeli, kde ste. Svojho času aj vypnutej. Čo vy máte z Ruska? Dostávate peniaze z Ruska? Pán Danko, takto vám poviem. Naď, Mikulec, Hamran, Matovič mali všetky služby sveta, aby dokázali, že berieme z Ruska peniaze. Mali na to 3 roky. Nedokázali nič. Lebo nič také neexistuje. Ale chcem sa vás opýtať, pán Danko, lebo za chvíľku už teda budeme končiť. Poslali ste kvôli Benešovým dekrétom Michalovi Šimečkovi fľašu dobrého koňaku? Že díky za nabitie? Počúvajte to, oni sú jakí motáci. Ja to vidím aj tu z medzi poslancov. Keď sedím v tej sále, včera Mesterová kašľala a ja jej hovorím, pani Mesterová, nechcete si dať čajík a rúško. Čo si to dovolujem, že ona má čaj z nervov. Ja hovorím, o chvíľu začnem ja z nervov s vás kašľať, ale prerušujem schôdzu. No začala zjapať jak blázon normálne a ja pozerám potom tí ľudia, viete, tam majú farára, ktorý zradil cirkev,
majú tam pani Jaurovú, dcéru toho pána Markuša, ktorý mal problémy so slovenským pokladom. Majú tam syna, ktorý otec bol pri Richterovi riaditeľ kancelárie. Oni tam majú normálne, že zmes ľudí, Spišiaka a mnohých. Ja mám pocit, že oni sú normálne, ako keby niekto robil casting na obsadenie z každej profesie. Smetisko. Ale ľudí, ktorým z nich... No normálne, oni to majú systémovo a potom im predpíšu, jak majú vystupovať a čo majú robiť. Ako tá PSK je normálne, že zhluk ľudí spravodajsky riadený. Ja to na nich vidím. No a vyťahnuť tému Benešových dekretov znamená, že sú na hrane naozaj toho, že ak by to mali, a ja som povedal aj tomu šéfovi tej maďarskej strany SMK, že počúvajte, vy nemôžete mať oficiálnych dokladoch činnosti štátu, teda činnosti politickej strany vec, ktorá je súčasti ústavnoprávneho zriadenia. Politická strana nemôže robiť činnosť na spochybňovanie ústavnoprávneho zriadenia a jednoducho vy ste na hrane toho, že vás môže niekto začať posudzovať, že vás môžu normálne že zrušiť, lebo v Čechách napríklad zrušili občianske združenie, ktoré malo ako v prípravnej fáze jednu z hlavných ideí rušenie Benešových dekretov. Takže Šimečka sa zlakol, lebo oni už potom začali slovíčkariť, že oni nechcú zrušenie, oni chcú len odklad účinnosti. Nahodili spiatočku. No jasné. A aký je rozdiel medzi zrušením a odkladom účinnosti? Ako právnik viem veľmi dobre, čo je právoplatnosť a čo je platnosť, účinnosť, právoplatnosť, vykonateľnosť. Takže oni sa z toho PSK-ári zlakli. Zatiaľ predseda maďarskej strany ešte nepochopil, že aké to môže mať pre neho dôsledky takisto. Ale v každom prípade ja som s ním viedol pomerne slušné debaty, ja som im to vysvetľoval a stále, viete, je veľký problém, že mnoho ľudí si mýli Maďarsko s Uhorskom. Uhorsko je celok, ktorého sme boli súčasťou aj my. A jednoducho tieto reči, aby som potom mohol začať otvárať Černovú, mohol by som začať otvárať historické krivdy Apolního zákonov a mnohé iné veci. Takže ja by som povedal, radšej nech Maďari so Slovákmi bojujú dneska s Bruselom, ako by sme sa mali vrácať do minulosti, lebo západné štáty, niektoré by si želali konflikt medzi Maďarskom a Slovenskom. Verte tomu, že pre nich je konflikt ako pracovný nástroj. No a nemyslíte si, pán Danko, nemyslíte si, že dostali befel z Bruselu, aby toto urobili? Aby rozhádali Slovákov? Určite oni tie... Počúvajte, to je befel tých liberálnych zväzkov Bruseli a iných záujmov, ktoré potrebujú lokálne... No na čom je založené PSK? Na prirodzenom konflikte a ochrane minoritných skupín. Vy ste tí zlí, vy ubližujete LGBTI, vy ubližujete Rómom, a oni dostanú normálne zadanie, aby proste im sa nehodia dobré maďarsko-slovenské vzťahy. Oni sú z toho chorí. Oni potrebujú tie vzťahy rozbíjať. Veď aj keď sa Saska začala zaoberať maďarsko-slovenskými vzťahmi, tak ja som normálne žasol. No ale viete, aj k tomu LGBTI na záver poviem, práve som natočil video, pozdrav Ferovi Džokovi, pošlem mu tričko Adam Eva Had, že aby rozmýšľal cez Vianoce, že čo bude ďalej v živote robiť, lebo toto sú presne ich nástroje, aj cez takýchto influencerov len nás zosmiešňovať a potom sa dozvieme, že chytá chlapcov tam, kde nemá, hej? Takže myslím si, že presne ľudia musia začať chápať, že čo je naozaj úprimná politika a kto ich klame. A ja urobím všetko preto, aby sme do najbližších volieb ešte raz zabojovali a ľuďom vysvetľovali, že môžu nám čokoľvek vyčítať, ale určite ja svoje názory nemením a neustupujem. Andrej Danko, predseda parlamentu a Slovenskej národnej strany, dnes vo vysielaní. Ďakujeme, utekajte hlasovať. Ešte vám prajem krásne Vianoce a potom aj všetko dobré, najmä vašim poslucháčom. Asi sa už nebudeme počuť, tak nech si každý nájde pri stromčeku to, čo si želá a nech si užijú rodinu tí, čo môžu. Ďakujeme veľmi pekne, pozdravujeme. Ďakujem. Ale žiaľ, počúvaj, ako ja môžem obližovať LGBT? Veď ja preventívne, aby si neobližili, ja nosím za sebou stále indulónu. Rozumieš? To sa nepočíta? Čo? No, to sa asi nepočíta.
Ale keby si mi chcel ublížiť, tak by si mal so sebou nosiť Solvit. Pane Gurman, no. Pane Gurman. Dáme si prestávku a potom sa budeme venovať smutným veciam. Dúfam, že to ustojím. Poďme na to. Nepoviem dobrý deň, poviem pozdravujem vás všetkých. A ja. No, včera večer, asi pred 6 mi zatelefonoval Štefan Hruštinec, že sa stala vec, ktorú nikto z nás nečakal, že Adam už nie je medzi nami, že to bola autonehoda. Nechcel som tomu veriť, ja som ti potom písal, až keď som si overil veci, kedy mi vlastne aj suseda napísala, lebo ja som Dominikovi ďakujem, lebo hneď volám Dominikovi, prosím ťa, ak máš prístup k systému alebo niekoho poznáš, nájdi mi nehody na Slovensku, smrteľné autonehody, lebo som tomu neveril. Tak našiel nejaké dve, ale to nepasovalo, lebo tie sa stali niekedy 17:34 a 36 a Števo mi volal už 17:50, ale potom som sa dozvedel, že teda to nešťastie sa stalo 17:50. Števo, ďakujem ti za to v úvodzovkách. Samozrejme, že sa bavili, že takéto správy prinášať, to nie je ľahké. Áno, Adama, ty si spoznal, tuším, keď vtedy bol prúser, lebo Everlong, v ktorom hral aj Adam Haver a jeho brat Ďuro Urban, kedy si dovolili hrať s Ondrejom Ďuricom v zbehoch. A strašný hejt sa na nich zniesol, strašný hejt, potom im odopierali koncerty a tak ďalej, ale chalani to ustáli, vtedy boli u nás vtedy boli na telefóne, potom neskôr párkrát bol Adam aj tu v štúdiu, no a nakoniec aj si zahrali na našich stretnutiach, vtedy vytiahli ten párok, čo už bola hitovka v tej dobe, pretože Adam bol naozaj veľmi plodný autor. No ale ja som ho poznal oveľa skôr, pretože s ich otcami, chlapcami z Everlongu sa poznám už od malička. Pamätám si, sme hrali raz Tour de Bar a skončili sme u nich na skúšobni, kde ako 13-roční chlapci tam jamovali a veľmi sa mi to páčilo a počul som, že niečo v nich je. A naozaj aj tak bolo a ten Everlong pokračoval naďalej, až teda sme sa kvázi dostali aj do našeho vysielania a Adamovi treba povedať, že naozaj to bol veľmi talentovaný muzikant. Za tých 25 rokov, a sám som hrával, ale aj za tých 25 rokov v rádiu, čo robím, tak už ucho na to mám. A ozaj u neho si mohol vycítiť talent, veľkú muzikálnosť. On zahral na všetko, ty mi dáš 2 vidličky, tak mi na to zahral, hej. Mal nápady, mal cit a mnoho by o tom vedeli povedať ľudia, pre ktorým nahrával albumy. Či už spolupráca so Števom Hruštincom, Vlaste Mudríkové niečo nahrával, Paťo Bujna, ten tiež mi ráno písal a vlastne od včera mi prichádzajú správy, že či je to naozaj pravda. Žiaľ, je to pravda. Adam bol všudezdejší. To bol človek, ktorý sa vyskytoval všade. On bol plný energie. Teraz v lete napríklad skončila spolupráca so Zbojnou, ale to už je minulosť a vtedy sme si aj volali, bol nešťastný z toho, hovorím, neblázni, ako chce skončiť s muzikou, preboha, máš talent, to musíš pokračovať. Zbúchal doslova za mesiac a pol kapelu Javor, ktorá týmto pádom asi končí a vlastne tú pesničku, ktorú som hral v pondelok ráno, tak tu dali dokopy asi pred 2 týždňami. Ešte minulý týždeň, v pondelok, tuším to bolo, kedy mi posielal nahrávku, že čo na to povieš? Naozaj skvelá pesnička, budete ju počuť o malú chvíľu. Naozaj vianočná, ten duch Vianoc tam je a ten text je taký, aký by napísal Adam. Ešte v piatok mi písal teda, že už klip bude mať premiéru v nedeľu. Aj tak bolo, ja som si ho odchytil, šupol som to do MP3 a ráno, jak som prišiel o 6:30, či kedy som tu už bol, tak som si to dal do playlistu do Zary a Adam mi písal zhruba o 8:00, že tu máš to video, že už je to vonku. Tak som odfotil tú Zaru, že pozri sa somár, ja už ju mám založenú, čiže bude premiéra, tak sa rehotal na tom, že som rýchlejší jak sračka. Čo sa týka Adama ako človeka, aj on mal svoje tieniste stránky, on ako muzikant, hej, on keď sa pre niečo nadchol, on išiel nie na 100%, na 120%, na 1000%. Mal aj chvíle, kedy ho život nebavil, ale musím povedať, že si našiel z toho cestu von a našiel si Tenerife, kde chodieval už za posledné 2 roky. On sa tam vybral, letel tam a hotovo. Dokonca po tých ostrovoch si robil prechody 100-120 kilometrov po divočine, hej. To by ma ani nenapadlo. Volal ma, že poď som mňa, sa zbláznil. A to bolo aj toto leto, tuším, alebo kedy to bolo, niekedy chcel ísť na Tenerife a natáčal klip vlastne k pesničke Viac so mnou nepočítaj. No a
pri tom, ako cvičí, ako natáčali, tak si dosť nešťastne spadol a teda mal pochrámanú nohu, tak som mu volal, že počúvaš, neblbni, však my tu máme túto Roba v Šamoríne, nech sa ti na to doktor pozrie. Tak sa aj pozrel, ten doktor mu naordinoval kľud a ten somár o 4 dní sadol do lietadla a na to Tenerife išiel, pretože tam sa cítil ako doma, tam si vedel oddychnúť psychicky a chodieval tam veľmi často. A to, že on vtedy dal tú túru zase aj s tou dochrámanou nohou, kedy aj mi písal, že skoro som umrel, že už som myslel, že budem volať sanitku alebo niečo, ale nakoniec to dal. Takže Adam bol takýto. A takého toho poznajú všetci, ktorí s ním spolupracovali, alebo či sú to už kamaráti, či je to jeho brat Adam, teda Juraj, alebo jeho sestra Katka, s ktorou naspievali inak mimochodom celkom úspešný song Čo ak, ten dokonca hrávajú, aj niektoré jeho pesničky hrávajú v Slovenskom rozhlase, teda o jeho talente naozaj nemôže byť pochyb. Naozaj nie. A to je veľká škoda pre slovenskú muziku, ale aj pre tých všetkých, ktorí ho poznali, pre tých všetkých, s ktorými Adam spolupracoval a pomáhal aj im, tým, že teda pomáhal aranžovať tie skladby, ktoré si prišli k nemu nahrať. A ja si myslím, že nikto alebo málo k tomu, že niečo na Adama povedať, niečo negatívne, pretože naozaj sa snažil ten život žiť naplno. Ako keby, a on naplňal vlastne to heslo, že žiť tak, ako keby ten deň bol posledný. A Adam taký naozaj bol. Už nemôžem. Adam, ďakujeme ti za všetko. Budeme na teba spomínať. No, tak myslím si, že už mlátiť prázdnu slamu do 12. nemá význam po tom všetkom, čo sme dneska počuli. Na dneska to ukončíme. Ja vám pošlem tú pieseň, ktorá je posledná Adamova. Vy si ju vypočujete a my sa budeme počuť a vidieť opäť zajtra krátko po 9. Majte sa pekne. Takisto ja mám úprimnú sústrasť celej rodine. Ja som ho tak dobre teda Adama nepoznal. Ďakujem aj za podporu a prajem šťastnú a veselú dobrú noc. Dopoludne na Infovojne s Adrianom.